Vážení diváci, opäť vás vítam pri ďalšom vydaní Fate spravodajstva, prostredníctvom ktorého vás informujeme o udalostiach, ktoré sa uskutočnili na pôde Fakulty elektrotechniky a informačných technológií. Silná medzinárodná spolupráca sa odzrkadlila vo forme najvyššej akademickej pocty, titulu Doktor honoris causa, ktorý udelila Žilinská univerzita profesorovi Máriovi Kačiatovi. V priestoroch Žilinskej univerzity prebehla slávnostná udalosť, v rámci ktorej bol udelený čestný titul Doktor honoris causa významnému odborníkovi, profesorovi inžinierovi Máriovi Kačiatovi, filozofie doktor. Toto ocenenie, ktoré univerzita udeľuje len výnimočne, získal za dlhodobú prácu na poli spolupráce Žilinskej univerzity a Università di Catania. We acquired the target of having really successful India collaboration. And many of us, because I started the collaboration when I was a PhD student, I'm a full professor, of course, with some duties, as the others. Okay, we are the second or maybe a first generation of collaboration. And it's a very good story. Profesor Kačiato po prevzatí ocenenia predniesol krátky príhovor, v ktorom zdôraznil svoju vďačnosť za udelený titul a pripomenul dôležitosť spolupráce medzi univerzitami, priemyslom a mladými talentmi. Na ceremoniáli vystúpil aj dekan Fakulty elektrotechniky a informačných technológií, ktorý pripomenul profesorové výsledky ako v medzinárodnom výskume, tak aj jeho prínos k vzdelávaniu novej generácii odborníkov a významu pri formovaní double degree štúdia. No, s profesorom Kačatom sme v roku 2018 začali pracovať na programe dvojitého diplomu pre inžiniersky stupeň štúdia. Prebehlo, dá sa povedať, že viac ako 7 rokov a za ten čas zhruba 16 študentov získalo dvojitý diplom. A ja som sa tak zamyslel nad tým, že prečo by aj pán profesor nemohol dostať dvojitý diplom, tak som si dovolil navrhnúť ho vo vedeckej rade na získanie doktor honoris causa. Slávnostný akt pokračoval odovzdávaním pamätnej listiny a odhalením tabuľky s menom nového laureáta, čím univerzita rozšírila rad držiteľov titulu doktor honoris causa o ďalšiu výraznú osobnosť posúvajúcu hranice výskumu aj prestíže univerzity doma i v zahraničí. V poradí ďalšou akciou, ktorú organizovala Fate Group, bol vianočný punč. Varené víno, rum, čaj, tropické ovocie a koreniny sú základnými ingredienciami punču. Omamná vôňa, ktorá sa šíri priestormi univerzity, je neklamným znakom blížiaceho sa vianočného obdobia. Vianočný punč patrí určite medzi veľmi obľúbenú akciu študentov, ako aj celej fakulty alebo teda univerzity. Momentálne tu máme veľmi príjemnú atmosféru, ľudia sa zabávajú, hrá tu dobrá hudba, máme teda, dúfajme, že skvelý punč a výborné koláčiky. Ponuka punčov bola opäť veľmi pestrá a tak si bolo z čoho vyberať. Na svoje si tak prišiel každý. Ponuka tohto ročného punču je vlastne rovnaká ako roky predtým. Máme klasický punč, potom máme nealko punč a máme teda aj nitro a turbo punč. Podľa výrazu tvári spokojných návštevníkov stánku možno usudzovať, že im aj tohtoročný punč veľmi chutil. Takže punč je výborný, mne chutí parádička, samozrejme po školskom čase, nie počas školského času. Dúfam, že stihnem vytriezveť dovtedy, kým pôjdem autom domov. Výborný! Najlepšia akcia roka na Unize. Tak. Vždycky sa na to tešíme. Punč bol naozaj výborný, bola k tomu aj sladká odmena, takže úplne top. Každá šálka fakultného punču je malým tekutým sľubom, že aj v chladných dňoch dokážeme nájsť sebe teplo, ktoré otvára srdcia, spája kolektív a navodzuje dokonalú sviatočnú pohodu. Desiatky študentov sa na našej fakulte ponorili do kódov, algoritmov a virtuálnych arén. Začal sa 0. ročník podujatia AI Jam Game Mind. Na Fakulte elektrotechniky a informačných technológií v Žiline sa konalo štvorňové podujatie, na ktorom študenti stredných a vysokých škôl modelovali, programovali a trénovali vlastného robota, s ktorým následne súťažili vo virtuálnej aréne. Ja sa teším na to, že aj sa naučím niečo nové v týchto programoch, ale taktiež sa teším aj na to, že sa tu budeme môcť ako ľudia pospoznávať a celkovo na tú súťaž.
Tak bude to náš prvý nejaký Game Jam, AI Game Jam, tak všeobecne tá náplň toho celého Game Jamu, ako to bude fungovať, prebiehať, nejak pracovať, team buildingová, takže všeobecne sa tešíme asi na všetko. Náš tým motivovala samotná téma, ktorá nás zaujala, možnosť vytvárať tých robotov a taktiež sme sa smiali, že nás motivovalo jedlo zadarmo. Prihlásili sme sa na základe plagátikov, čo sme videli, prišiel nám to veľmi zaujímavý nápad a prišli sme sa teda niečo aj naučiť, hej, s tým AI-kom sme teda nikdy nerobili a prišlo nám to zaujímavé, je to teda nová vec a radi by sme s tým vedeli robiť. Počas celého podujatia mali súťažiaci k dispozícii mentorov aj odborníkov z fakulty. Práve tí stáli za vznikom AI Jamu a určovali jeho smerovanie. Je to vlastne 0. ročník AI Jamu, volá sa Game Mind a našim cieľom je nejako spopularizovať umelú inteligenciu vo vývojovom prostredí Unity alebo herný dizajn. Spolu s prvkami umelej inteligencie podporený je Žilinskou univerzitou, fakultou elektrotechniky a informačných technológií, ale aj AI Slovakia, čo je vlastne zoskupenie biznisu a priemyselných organizácií, ktoré majú vlastne za úlohu podporovať AI v takej všeobecnej verejnosti. Pôvodne sme mali naplánovaný rozpočet iba pre 25 účastníkov, teda 5 tímov po 5 ľudí, ale kvôli záujmu sme to museli rozšíriť až na 30, takže máme 6 tímov po 5 plus 6 mentori. Najlepší natrenovaný robot vlastne vyhrá turnaj a tým pádom aj cenu. Plus máme ešte ďalšie ceny, ktoré sa skôr venujú tomu grafickému dizajnu a aby aj náhodou niekto nevyhral ani za najlepšieho robota a ani najlepší dizajn, tak ešte máme cenu, ktorá je pre najlepšieho účastníka, ktorý si najviac zapamätá, najviac informácií. Atmosféra bola plná súťaživosti, ale aj vzájomnej podpory. Pre mnohých účastníkov to bol prvý krok do sveta umelej inteligencie a herného vývoja. AI Jam tak ukázal, že spojenie techniky, kreativity a tímovej práce môže priniesť nielen víťazov, ale aj budúcich inovátorov. Hoci sa na našej fakulte študujú odbory zamerané na elektrotechniku a informatiku, našim študentom a pedagógom nie je cudzí ani pohyb. Výprava začala na železničnej stanici v Žiline, kde bol zraz. Odtiaľto sme sa presunuli vlakom na zastávku Strečno-Nezbudská Lúčka. Tam započal náš výstup. Po červeno značkovanom turistickom chodníku sme začali stúpať. Na trase sme mali možnosť kochať sa s rúcaninou Starhradu či zazrieť ďalšie významné okolité kopce. Prvým kritickejším miestom bol Plešel, ktorý preveril fyzické zdatnosti niektorých turistov. O čo väčšia bola ich radosť, keď zbadali chatu pod Suchým, ktorá sa nachádza v nadmorskej výške 1066 metrov nad morom. Tam mali členovia výpravy možnosť posilniť sa, občerstviť a doplniť sily. Spočiatku sa mi trošku ťažšie vystupovalo, keďže nie som zvyknutý na takéto túry, ale potom už som sa dajak zabehol. Na začiatku ľahko, potom trošku ťažšie, ale oproti minulému roku sa to dalo. Podľa mňa parádne, úplne bolo dobré aj počasie a všetko páčilo sa mi. Tí, ktorí ešte nemali dosť, pokračovali ešte asi 45-minútovým stúpaním terénom, na konci ktorého ich už čakal koncový bod trasy, vrch Suchý s nadmorskou výškou 1468 metrov nad morom. Z neho sme sa mohli kochať panoramatickými výhľadmi na okolité kopce. Na akciu bolo zaregistrovaných dokopy aj s učiteľmi 40 ľudí, takže keď som videl učiteľov, nás tu bolo možno takých 5-6 z rôznych katedier, takže okolo 30-35 študentov tu bolo. Vidím tu Santiaga, študenta z Kolumbie, ktorý s nami šlápal, doteraz možno vôbec nevidel sneh, kúsky snehu videl, ale je úplne nadšený bol, takže super. Som veľmi rád. Spokojné výrazy tvári zúčastnených sú dôkazom príjemne stráveného dňa formou aktívneho odpočinku. Študenti 3. ročníka multimediálnych technológií pravidelne organizujú spoločensko-kultúrne podujatie s názvom Decembrovica. V priestoroch internátu Veľký diel v Gamma klube sa vďaka študentskému podujatiu Decembrovica niesol podvečer v znamení predvianočnej atmosféry, dobrej nálady a študentskej kreativity. Hlavným bodom Decembrovice bol viac než hodinový kultúrny program. Študenti predstavili svojim spolužiakom, ale aj učiteľskému zboru ukážky svojich audiovizuálnych diel, ktoré vznikli v priebehu ich štúdia, od krátkych filmov až po reklamné bloky.
Nechýbali ani tanečné a hudobné vystúpenia, ktoré vytvorili príjemnú atmosféru. Súčasťou večera bola aj tombola, ktorá prilákala pozornosť mnohých hostí. Šťastní výhercovia si odniesli zaujímavé ceny a suveníry, no najmä dobrú náladu. Návštevníci si mohli pochutiť na teplom punči, vynikajúcom guľáši či rôznych sladkostiach, ktoré pre hostí pripravili samotní študenti. Decembrovica tak opäť potvrdila, že študenti katedry multimédií a informačno-komunikačných technológií dokážu spojiť svoje odborné zručnosti s kreatívnymi nápadmi a vytvoriť podujatie, ktoré podporuje komunitného ducha katedry. Milí priatelia, scenár dnešnej relácie sa naplnil. Ďakujem vám za vašu pozornosť a na záver dovolte, aby som slovo prenechala pánovi dekanovi, ktorý za tohtoročným spravodajstvom urobí poslednú bodku. Dovidenia budúci rok. Milí študenti, Vianoce sú čas, keď aj najodolnejšie obvody potrebujú vypnúť napájanie a prejsť do režimu standby. Tento rok ste zvládli viac záťaže než polovodičový čip v okamihu preťaženia počas lavínového prierazu. A to si zaslúži rešpekt. Prajem vám sviatky plné radosti, oddychu a minimálneho počtu errorov. Ak budete zdobiť stromček, spomeňte si, že ledky sú energeticky úspornejšie, ale hlavne, že aj svetielka potrebujú správne zapojenie, inak je z toho len open circuit. Do nového roka vám želám, aby ste mali životné napätie stabilné, prúd úspechov konštantný, aby sa vám nikdy neprehrial procesor. A ak sa objaví nejaký problém, berte ho ako bug, ktorý sa dá opraviť, alebo aspoň obísť elegantným hardwarovo efektívnym riešením. Milí kolegovia, blížia sa Vianoce, čas, keď aj najnáročnejšie projekty a grantové žiadosti potrebujú krátku pauzu na kávu. Tento rok ste zvládli množstvo prednášok, výskumných úloh a administratívnych víziev, ktoré by si zaslúžili vlastný impact faktor. Prajem vám, aby ste počas sviatkov našli čas na oddych, načerpali energiu a možno aj trochu inšpirácie, bez stresu z termínov a bez revise and resubmit. Nech je nový rok plný úspešných publikácií, zaujímavých projektov a grantov, ktoré prejdú bez minor revisions. A ešte jedna myšlienka. V čase, keď okolo nás rezonujú rôzne politické a spoločenské napätia, skúsme sa zamerať na to, čo nás spája. Ľudské hodnoty. Pokora, vzájomný rešpekt a schopnosť porozumieť aj inému názoru sú základom nielen akademického prostredia, ale aj zdravých vzťahov. Veda a vzdelávanie nás učí hľadať pravdu, ale aj počúvať argumenty. Prenesme túto otvorenosť aj do každodenného života. Ďakujeme vám za všetko, čo robíte pre našich študentov a pre rozvoj vedy. Bez vášho úsilia by fakulta nebola tým, čím je. Šťastné a veselé Vianoce a úspešný nový rok.